keby vám čosi našepkávalo, že trávnica je pieseň, ktorú si pri hrabaní sena spievajú švárne devy, je to iba polovica pravdy. Po druhú polovicu musíme ísť do Novozámockého okresu. Tieto zábery obce majú už skoro štvrťstoročie. Takmer toľko ako... Ale nie, ešte vám neprezradíme, prečo nás dnes cesta viedla do Trávnice. Trávnický chotár rozváňa v lete chlebom, na jeseň ohníkmi a z jary medovou vôňou jabloní. Ale jeho plody patrili za starých i nie tak dávno minulých čias pánom veľkostatkárom. Pokorné, úctivé a bosé trávnické deti zdravievali svojich chlebodarcov za omrvinky z chleba, ktorí v bohatých a zlatých pecňoch kládli na panské stoly upracované ruky ich otcov a matiek. Skoro 900-ročná história obce bola históriou chudoby a hladu. Trávnickí proletári hľadali východisko. Mnohí pochopili a rozhodli sa. V roku 1921 si v dedine založili organizáciu komunistickej strany. V mene svojich detí, v mene spravodlivosti, v nádeji na ľudskejší život, stvrdli ich dlane odhodlaním. Nestačili ešte otriasť vládu veľkostatkárov, krivda sedela pri bohatom stole a pravda žobrala. Jar roku 1945. Aj sem privial vetrík nádejí. Stromy vypučali kvetmi vďaky. Za slobodu, za položené životy, za úsmevy, čo priniesli Andriuša, Stepan, Fjodor. Všetci známi i neznámi, bez ktorých by nebol zvíťazil život nad smrťou. Ani tu, v Trávnici. Našej obci, Trávnici, za bývalej Československej republiky zrodila sa tu veľká strana, tedy komunistická, ktorá tedy organizovala veškeré boje, veškeré štrajky robotníkov proti trom kapitálistom pánom, ktorí vyceciávali krv robotníkov a ktorých potom vyhnala aj z tejto obci. 27. marca roku 1945, keď nás oslobodila Červená armáda, zobrali sme my všetkú moc levoručky, miestny národný výbor do našich rúk. V našej obci
levoručný miestny národný výbor založil v jednom kaštieri štátnu mešťanskú školu a my sme na to hrdí, že v našej obci vznikla prvá pionérska organizácia. Po založení mešťanskej školy v našej obci boli dané možnosti trávnickým deťom školu navštevovať a získavať vzdelanie. Vzhľadom tomu, že občania boli väčšinou súkromní roľníci, školská dochádzka bola nepravidelná a aj vedomostná úroveň žiakov bola slabšia. Po založení prvej pionierskej organizácii na našej škole sa podmienky podstatne zlepšili. Pionieri presviečali svojich spolužiakov, aby pravidelne navštevovali školu, aby sa učili. Samotní pôsobili na spolužiakov tým, že vytvárali patronáty, ktoré pomáhali slabším žiakom a ďalším spolužiakom. Práca sa nám zlepšila, začala sa nám dariť a väčšinou pionierská organizácia sa zameriavala na záujmovú činnosť v rôznych krúžkoch, kde získavali potrebné návyky a zručnosti. Na prvých pionierských preukazoch sú tváre podobné tváramocov. Koľkože ich bolo, prvých pionierov v bývalom nitrianskom kraji. Ich mená zachovala kronika, ich nadšenie filmové zábery. Keby nebolo filmu, nič by sa nestalo. Filmové zábery môžu ležať v archívoch. Statočné a úprimné pionierské roky majú svojich pamätníkov. Jeden z nich je aj súdruh Ján Útly, prvý predseda skupinovej rady. Teraz pôsobím ako učiteľ na základnej 9-ročnej škole v Bojniciach. Trápim sa so slovenčinou. No a teraz, keď celá spoločnosť sa chystá osláviť strieborné jubileum našej pionierskej organizácie, aj ja si vďačne a veľmi rád spomínam na chvíle pred štvrťstoročím, kedy sme s pionierskou skupinou začínali v jednej dedinke pri Nitre, alebo lepšie pri Vrábloch, v Trávnici, kde bola založená jedna z prvých pionierských skupín na Slovensku.
Ja som tam vtedy chodil do strednej školy, tak sa to vtedy volalo, a robil som predsedu skupinovej rady. Kto si náš múdry povedal jednu takú myšlienku, že spomienky sú jediným rajom, z ktorého nemôžeme byť vyhnaní. Ja by som sa chcel len podpísať, potvrdiť pod túto pravdu, že s tými spomienkami to bude naozaj tak, pretože veľmi rád si na Trávnicu spomínam na chvíle, keď sme začínali. Keby to človek tak z svojho dnešného hľadiska posudzoval, tak tie politicko-organizačné problémy roku 1949 sa v roku 1974 premenili na také pedagogicko-psychologické problémy, ale v každom prípade pionierská organizácia dnes už pracuje ďaleko lepšie alebo v ďaleko masovejšom meradle ako vtedy, keď to bolo na veľmi ľahké spočítanie. My sme schôdzkovali dosť často, o mnoho častejšie ako dnešní pionieri. A treba povedať, že aj sme dosť radi chodili na tieto schôdzky, lebo bývali zaujímavé, pracovali sme už vtedy podľa vypracovaného plánu. No a rozdiel bol v tom, že vtedy sme do pionierskej organizácie brali len ľudí, teda aspoň v Trávnici, ktorí boli vyznamenaní. To bola jedna z podmienok, aby niekto mohol medzi nás prísť. Činnosť bola veľmi rozsiahla po všetkých oblastiach, od pomoci v poľnohospodárstve, cez nácvik rozličných divadiel. Pomáhali sme pri zakladaní pionierských skupín. Už ako pionieri s našim vedúcim sme chodili po susedných dedinách, sme tam pomáhali pri zakladaní pionierskej organizácie. Tak slovom, bola to činnosť veselá, zaujímavá a čo by som v porovnaní s dnešnou prácou chcel povedať, nechýbala jej patričná dávka romantiky, čo mne osobne v dnešnej tej činnosti pionierských oddielov chýba. Veľmi rád si spomínam na chvíle strávené našej pionierskej skupine v Trávnici, ktorú sme založili tu pred 25 rokmi. Pionieri, ktorí si vtedy priviazali v Trávnici šatky, tvorili skutočne veľmi družný priateľský kolektív. Vedeli sme si vzájomne poradiť, pomôcť. A ja by som preto chcel povedať dnešným našim pionierom, ktorí sú na tejto škole, aby kráčali v šlapajách pionierov, ktorí tu pred 25 rokmi založili túto pionierskú skupinu. V Dudinciach žijem už 14 rokov, pracujem v Československých štátnych kúpeloch ako dietná sestra. Páči sa mi tu, prácu mám dobrú, ale veľmi rada si spomínam na svoje detské roky, keď som žila v Trávnici a bola som pionierkou medzi prvými pioniermi v republike. Začínali sme skutočne ťažko. Teraz zvlášť si na to často spomínam, pretože je 25. výročie založenia pionierskej organizácie a pri tejto príležitosti mávam besedy s pioniermi na tunajšej škole, a rozprávam im všetko, že ako sme začínali, aké ťažkosti sme mali. Nemali sme pionierskú klubovňu. Teda skutočne nič. Pionierskú klubovňu sme si spravili z bývalej drevárne. Upratali pekne, poumývali, vyčistili a tu sme mávali krúžky modelárske, čitateľské krúžky sme mávali a samozrejme divadelné krúžky. Nacvičovali sme divadelnú hru Začíname žiť od Makarenka a potom niekoľko rozprávok, ako je Veselý sen, Snehová kráľovna. S divadlami sme chodievali do širokého okolia na zájazdy. Isté nie tak pohodlne, ako dnes sa chodí autobusmi. Od jednotného roľníckeho družstva sme si zapožičali vlečku, traktor a traktorista nás odviezol na druhú dedinu do okolia. Naša pionierská organizácia vznikla v roku 1949. Bol som jeden z jej prvých členov. Na škole tenkrát sme mali niekoľko krúžkov zaujímavej činnosti. Predovšetkým som pracoval v športovom krúžku a robil som kultúrneho referenta pionierskej organizácii. Práca na tú dobu je možné povedať, že sa nám veľmi darila. I keď sme mali problémy s časom, pretože museli sme pomáhať rodičom pri prácach na poli a podobne. V športovej činnosti sme sa predovšetkým zamerali na plnenie Tyršovho znaku zdatnosti 1. a 2. stupňa. Už v tej dobe pre nás nebolo žiadnou novotou robiť jarné kilometre, dlhšie túry, pochody a podobne.
Pred 25 rokma som sa stal pionierom. Mali sme založený vtedy mičurínsky krúžok a krúžok mechanizačný. Úzko sme spolupracovali s jednotným roľníckym družstvom, chodili sme tam pracovať, pomáhať a vtedy sa mi táto práca veľmi zapáčila. A odvtedy som sa aj rozhodol, že budem pracovať na jednotnom roľníckom družstve. Tak som aj zotrval a pracujem teraz na JRD Úsvit v Trávnici. História sa neopakuje. Opakujú sa však situácie, kedy sa stretávajú bývalí priatelia, celé kolektívy. Aj v Trávnici sa po 25 rokoch stretli prví pionieri s dnešnými. Pri slávnostnom otvorení izby tradícií ich pionierskej skupiny nebolo možné rozoznať, kto koho víta. Tí prví dnešných, alebo naopak. Do izby tradícií pionierskej skupiny možno zhromaždiť veľa zaujímavého, cenného, čo pripomenie dnešným trávnickým deťom, a nie iba im, ušľachtilé túžby, nadšenie a elán otcov. Nemožno však uzavrieť do 4 stien výsledky statočnej práce, úspechy. Prví pionieri to mali ťažšie, náročnejšie. Zalistujme si v ich spomienkach. Na svojom malom hospodárstve boli známi a vychýrení pestovatelia. V záhrade je plno práce všade, tu sa nikto mladý nenudí. Svieže lúky, sady, polia, stráne, všetko jarkým slnkom rozkvitá. Čakajú nás polia rozorané, poďme chlapci, poďme dievčatá. Chlapci stromky okopávať idú, čo si v lani sami štepili. Dievčatám za hrabličky sa zídu, aby rovné hriadky V roku 1951 vyhrali celoslovenskú súťaž mičurínskych krúžkov v pestovaní zeleniny. Čakajú nás polia rozorané, poďme chlapci, poďme dievčatá. Škobránok si spieva pieseň jary, pialvočku hladká slnka jar. S pesničkou sa práca lepšie darí, poďte všetci mladí medzi nás. Svieže lúky, sady, polia, stráne, všetko jarným slnkom rozkvitá. Čakajú nás polia rozorané, poďme chlapci, poďme dievčatá. V živote trávnických pionierov mali svoje trvalé miesto hry, zábava a kultúra. S divadelnými hrami navštevovali aj susedné dediny. Radi spievali a tancovali. Tanečný krúžok roku 1951 vyhral krajskú súťaž ľudovej umeleckej tvorivosti. Pionieri organizovali pre svojich priateľov družstevníkov večery s kultúrnym programom. Veľmi bohatá bola športová činnosť trávnickej mlade. Sami si vybudovali športový štadión, futbalové a volejbalové ihrisko, bežeckú dráhu, doskočište a streľnicu. Podnes slúžia svojmu účelu. Hrávali šachy, stolný tenis,
plnili podmienky odznaku zdatnosti. V dedine organizovali telovýchovné slávnosti. Telovýchova a šport boli každodennou súčasťou ich života. Možno práve preto si prví trávnickí pionieri zachovali sviežosť a svižnosť. Ako ste začínali svoju pionierskú činnosť a kde ste sa schádzali? Začínalo nás pomerne málo. Bolo nás najprv 6. Potom v nasledujúcom roku, teda v 50. už nás bolo 35 či 36. No a spočiatku sme sa schádzali v triede. Neskôr potom sme si vybudovali klubovňu, i keď ďaleko nie takú reprezentačnú, ako teraz vidíme, tieto vaše komnaty pionierské, by som povedal. No a pomerne často sme sa schádzali v parku a všade, kde sa proste vyskytol priestor na to, aby sme sa zišli. Prosím vás, ako ste organizovali brigády? A či prišli vždy všetci pionieri? V tej dobe sa zakladalo u nás aj jednotné roľnícke družstvo a veľmi bolo málo pracovných síl. Tak jednotné roľnícke nás družstvo požiadalo, aby sme išli aj my na brigádu. S veľkou radosťou sme išli na brigádu, nechodili všetci pionieri na brigádu. Ako napríklad aj Miška Poláka nechceli púšťať ani na brigádu, ani na pionierskú schôdzu. Tak sme chceli rodičov Miška Poláka prekvapiť a išli sme im raz repu všetku spraviť. Potom sme im povedali, aby išli na pole a už repa bola skončená. Odtedy Miško Polák chodil aj na pionierskú schôdzu, aj na brigády. Keď sme súťažili, nosili sme si takú trojuholníkovú vlajku a keď sme si chceli vytýčiť, pokiaľ chceme spraviť, tak sme si oddelili, povedzme, 500 krokov, tam sme si dali tú vlajku a potiaľ sme súťažili, že či chlapci prv spravia po tú vlajku, alebo dievčatá. Ako ste sa učili? Myslím, že či ako pionieri ste si dali nejaké záväzky, že sa budete lepšie učiť. A čo ste robili, alebo čo ste povedali tým žiakom, ktorí sa zle učili, ktorí mali horší prospech? Či ste im dávali aj nejaké tresty, alebo nejaké úlohy? Pionierom sa mohli stať iba dobrí žiaci. A preto vždy v tom čase pionieri my sme nosili každý deň do školy pionierské šatky. To bol ako symbol, že sme vždy vzorne pripravení. Keď niektorý pionier prišiel do školy bez šatky, to znamenalo, že niečo nie je v poriadku, že nemá buď hotovú úlohu, alebo niečo nevie. Tak sme sa snažili samozrejme pomôcť. Toto všetko videli ostatní žiaci a páčila sa im práca v pionierskej organizácii. A preto mnohí sa chceli stať pioniermi. Tak našim úkolom bolo presvedčiť ich samozrejme a pomáhať im, aby sa zlepšili vo svojom prospechu a tak potom sa mohli dostať za pionierov. O prvých trávnických pionieroch je známe, že boli v medzinárodných táboroch mieru. Mohli by ste nám niečo povedať z príhod, alebo prípadne z pobytu, alebo nejaké veselé zážitky? Tak ja som bola jeden z tých šťastlivcov, čo som sa tiež dostala prvá z našej školy do zahraničia. Dostala som sa do Bulharska. Samozrejme, že to bolo pre mňa veľké šťastie, pretože ja som nikdy nemala ani poňatia, ako more vypadá a vôbec o Bulharsku sme sa vtedy trošku menej učili, ako teraz menej sme vedeli. Takže mala som čo obdivovať. Najviac som obdivovala to, že sme tam sa stretli deti z viacerých národností. Snažili sme sa dohovoriť, no tak to bolo, viete, všelijaké, s rukami, ja tak po rusky, všelijako. No tak zážitek tam mám tiež jeden veľmi výborný. Všetci vedeli plávať a ja som nevedela. Teraz ale som to nechcela nikomu povedať, že som horšia ako oni. Tak teda išli sme na mostík a kľudne som si dovolila skočiť do mora. Tak dopadla som samozrejme až na dno a pomaly potom som, ako bolo na tom moste také železo, tak som sa toho chytila a s tým som sa vyštverala hore a som im dokázala, že ja som tak dlho vydržala pod vodou. A oni by to samozrejme verili, ale ja plávať ani podnes neviem. Ja som bol na rekreácii v Arteku na Kryme. Deti moje, v porovnaní s dnešnými rekreáciami, tie v 50. rokoch mali tú výhodu alebo prednosť, že trvali podstatne dlhšie, ako trvajú tie dnešné rekreácie.
Boli sme v mesiac v prípravnom tábore, potom sme boli týždeň v Moskve, potom sme boli 40 dní v Arteku a potom sme zase boli týždeň v Moskve mimo cesty. Veľmi ťažko sa mi hovorí o nejakom konkrétnom zážitku, pretože to by chcelo samostatnú besedu, niekoľko hodinovú, pretože za 40 dní pobytu v Arteku verte, že to sa zažije toho toľko, že na jeden nejaký príbeh sa sústrediť, to je veľmi ťažko. Bol som v Arteku už ako dospelý, bol som sa pozrieť na tie miesta, kde som sa mal voľakedy dobre. A ak ešte mám nejakú tajnú a skrytú túžbu, tak ona rozhodne je tá, že by som ešte raz sa do toho Arteku chcel podíť. Človek už v našich rokoch, pravda, uvažuje aj o trošku iných veciach, ako sme vtedy v Arteku uvažovali. Jednou z takých úvah je trebárs úvaha o ľudskom šťastí. Ak ľudské šťastie je niečo, čo sa dá stupňovať, tak môžem veľmi spokojne vyhlásiť, že ja som bol v Arteku najšťastnejší. Vieme, že v vašej pionierskej organizácii sa veľa spievalo. Mohli by ste nám povedať niektoré piesne, ktoré ste vtedy spievali, alebo či by sme si mohli vy s vami zaspievať? Komu oči o ňom horia, či je to smiech veselý, idú chlapci, pionieri, Leninové oddiely, pionier nelení ani chvíľu, nikdy ver, nikdy nestráca čas, pionierským pozdravom, víta slnečný jas, pozdravom pionierským privíta, slnka rodnej dennej jas. Ak kto si začne dobrú vec, želá si mať statočných a čestných pokračovateľov. Prví trávnickí pionieri takých majú. Práca v pionierskej organizácii nestratila na svojej príťažlivosti ani dnes po štvrťstoročí. V trávnici vychovávajú ďalších, čo prevezmú štafetu, čo ponesú slávu a česť pionierskej organizácie do budúcich slnečných dní. Súdružka skupinová vedúca, predseda skupinovej rady Peter Fialka. Pionierská skupina Juliusa Fučíka v Trávnici je nastúpená k slávnostnému skupinovému zhromaždeniu. Prítomných 160 pionierov. Ďakujem. Pionieri, budovať a brániť socialistickú vlast, buď pripravení. Vždy pripravení. Milí pionieri, z príležitosti 25. výročia vzniku našej pionierskej organizácie zložite dnes slávnostne svoj pionierský sľub. Sľubujem pred svojimi druhmi, že budem pracovať, učiť sa a žiť podľa pionierských zákonov, aby som bol dobrým občanom svojej milovanej vlasti, Československej socialistickej republiky a svojím konaním chrániť česť pionierskej organizácie Socialistického zväzu mládeže. Dnes ňarime nám slnko svieti,
pionéri, my starí komunisti vám blahoželáme vašemu pionérskému slubu.